Jeden z najmladších, ale ako sa zdá aj najrýchlejšie sa rozrastajúcich tímov v rámci automobilového športu na Slovensku. Pri jeho zrode stála trojica mladých ľudí, ktorým jednoznačne koluje v žilách namiesto krvi pretekársky benzín, pričom dnes tým tvorí už 30-členná partia. Reč je o Hill Climb Racing tíme. Ako už jeho názov naznačuje, pravé jadro tvoria jazdci preferujúci disciplínu preteky automobilov do vrchu. Ako k myšlienke vytvorenia tímu, ale aj jeho ďalšiemu rozvoju prišlo, nám vysvetlil Marian Matúš, prezident Hill Climb Racing tímu. Všetko začalo v roku 2009, keď sme založili oficiálne Hill Climb Racing Team, s tým, že tam bola vízia jazdiť pod našou hlavičkou. Takáto myšlienka sa však nezrodí z večera do rána a určite už pred jej realizovaním boli nejaké vízie či prípravy. Tým vznikol na základe nápadu 3 ľudí. Zo začiatku to bol len taký neoficiálny tím, HBRT, traja mladí ľudia. Ja, Erik a Peťo Maliniak sme sa len tak volali. Riešili sme amatérsky nejaké motokáry a ostatné takéto záležitosti. V živote do nás nenapadlo, že by sme to mohli zoficiálniť a že raz jeden deň ma napadlo, že však urobme z toho oficiálny tím, sme zohraná partia, sme tu viacerí, takže by sme to dali dokopy. Tak vypracoval som nejaký plán a predostrel som to Erinovi. Priamo na diskotéke v jednej časti mestskej a preberali sme to počas diskotéky celú noc. Tak tam sme sa dohodli a dávali sme tomu nejaký taký iný impuls, že urobíme nejaký iný tím, ako je na Slovensku, taký miešaný. Nielen o vrchoch, ale komplet nejaký ďalší, či už okruhové, alebo slalomové, alebo amatérske, alebo nejaké ďalšie aktivity by mal mať ten tým, hlavne nejaký ten marketingový podmas by tam mohol byť. Niektoré nové, mnohokrát prevratné spojenia na svete vznikajú napríklad aj takto, ako Marian hovorí, na diskotéke. Dvojica sa dohodla a tým mohol vzniknúť. Vtedy ešte Peťo Maliniak jazdil za svoje, aj so svojím otcom. A my dvaja sme si povedali, že si to dáme dokopy. Potrebovali sme k tomu tretieho a tretí bol Zoltán Takáč. To je náš veľmi dobrý kamarát, ktorý rieši s nami Hill Climb Racing Team tiež aktívne. On je síce schovaný, ale má veľké dočinenia a veľké zásluhy za tento tím. A my dvaja s Erinom sme sa pohybovali v motošporte, tak sme začali riešiť troška úplne o inom ten motošport. Mali sme nejaký známy, nejaké vízie, on chcel jazdiť majstrovstva Slovenska na ďalší rok, lenže problém bol s tými partnermi a jednotlivec ťažko získaval tieto partnerské vzťahy, tak ja som myslel to, že zlúčime viacero týchto tímov ľudí, budeme jeden veľký tím na Slovensku. Ja viem riešiť ohľadne toho marketingu, podchytával som nejaké médiá, nejakých partnerov, viem spropagovať týchto našich jazdcov. A vízia je taká, že spropagovať ďalšiu túto našu činnosť, ale aktívnejšie a s tým, aby naši jazdci mohli všetci jazdiť bez nejakých problémov a s tým, aby nemali nejaké finančné alebo nejaké iné problémy na to, aby vedeli jazdiť, lebo toto je náročné na jazdenie. Podľa vnímania Hill Climb Racing tímu z pohľadu divákov, ale aj jeho napredovania sa zdá, že úvodná myšlienka sa začala dariť aj naplňať. Na základe marketingových aktivít, čo som vytvoril, tak ten sme sa dostali do povedomia už aj nejakých ďalších spoločností. Už sme našli aj nejakých partnerov, ktorí sú ochotní do nás vkladať nádeje s tým, že s nami zdieľajú naše úspechy. A na základe týchto aktivít sa k nám pridávajú ďalší a ďalší jazdci a už nás sami oslovujú a vieme s týmto už pracovať. Máme krátke fungovanie, máme síce 2 roky, ale náš tým sa rozrastol, máme 30 členov. Vieme trochu priblížiť nejaké mená? Medzi naše známe tváre patrí samozrejme Erik, Milan Pokorný, tiež jazdil motokári predtým, teraz sa ako veľmi mladý dostal aj na automobilové preteky, čiže sme si ho zobrali pod krydlá, kvázi ho vychovávame, učíme ho našim praktikám. Potom ďalšia známa tvár, ktorá sa tak vynorila z minulosti, tak to je Miloš Pokorný, ktorý tento rok tiež nastúpil do nášho tímu s novým autom, s i30-kou. Posilnili náš tím, sme zjednotili aj farby tých aut. Ďalší taký významný jazdec je Peťo Maliniak.
ten tiež poskladal nové vozidlo. Je to Ford Focus PGS Cosworth, ktorý si sám navrhol a doma ho poskladal so svojím otcom a so svojím strýkom. To je tiež veľký úspech. Potom ďalší ľudia, ktorí sú tam, tak napríklad tento rok nás oslovil Andrej Krajčí, aby sme mu robili marketing, aby sme mu robili všetky tie záležitosti ohľadne pretekov, lebo tiež sám pochopil, že ako jednotlivec v tomto motošporte sa nedá preraziť. Marian spomínal, že v rámci tímu sa podarilo Petrovi Maliniakovi spoločne s otcom a strýkom postaviť nové vozidlo Ford Focus PGS Cosworth. Stavba pretekárskeho vozidla predsa len nie je na Slovensku na dennom poriadku a tak sa v tomto momente poďme spoločne pozrieť na to, čo za šelmu to vlastne Maliniakovci postavili. Braňa Maliniaka si niektorí skôr narodení fanúšikovia automobilového športu môžu pamätať z 80. rokov minulého storočia, keď pravidelne sedával za volantom pretekárskeho vozidla. Pri sledovaní pretekárskej kariéry jeho syna Petra je jasné, že jablko ďaleko od stromu nespadlo. V podstate áno, niečo sa na syna ako väčšinou býva nalepí. To znamená, že asi je tiež nejakým spôsobom nakazený týmto motoristickým športom. My sme začínali motokárami. Motokári začínal ako, teraz je to dosť dlhé obdobie, ale asi 10-ročný. A hneď sme už vtedy prechádzali na kubatúru 100, čiže sme nešli od začiatku. Naša snaha bola vždy ísť niekde o stupeň skorej, byť, takže asi takouto formou sme aj začínali. Potom prišli na rad autá a Peter už vo svojich 14 rokoch sedel vo vozidle Ford Sierra Cosworth. Maliniakovci si však už v minulosti autá vyvíjali sami a tak sa stalo, že mnohokrát Peter pre poruchu nevidel ciele. Na druhej strane, ak všetko fungovalo, patril medzi najrýchlejších. Naším cieľom nikdy nebolo nejak z komerčného hľadiska niečo kúpiť a len jazdiť alebo prenajímať a niečo. Už na začiatku sme si vždy hovorili, že chceme si niečo sami postaviť, sami vybudovať, tak ako on rástol ako jazdec, tak aj technika sme chceli, aby v súčinnosti išla s tým, takže sme to budovali si sami a aj elektroniky, aj rôzne nastavenia sme si robili sami, takže asi to bola tá daň, keď auto nefungovalo, ale zase to potešenie bolo o to väčšie, keď to v tých našich podmienkach sme dokázali vytvoriť aj auto konkurenčne schopné úplne iným autám, iným levelom. Poďme však už k najnovšiemu vozidlu, ktoré uzrelo svetlo sveta v priebehu sezóny 2011. Je ním, ako sme už hovorili, Ford Focus PGS Cosworth. Predpisy umožnili takú individuálnu stavbu, ktorá skutočne sa mohla rozvíjať rôznymi smermi, bolo tam malé, by som povedal, obmedzenia, ktoré by bránili v nejakom rozvoji a vývoji. Takže sme išli touto cestou a skúsili sme postaviť auto do triedy E2SH, čo sú vlastne siluety, kde musí byť zachované len čelné sklo, jeho poloha. Takže využili sme tú možnosť a chceli sme niečo takéto vytvoriť s tým, že Peťo vlastne navrhol celkový rám a spoločnými silami sme to zrealizovali. Pokúsime sa teraz Ford Focus PGS Cosworth bližšie predstaviť. Všetky naše základy bol Ford. To znamená, aj tu sú použité fordiacké komponenty, ako agregáty, ako prevodovky. Takže veríme týmto súčiastkám a išli sme touto cestou. To znamená vytvoriť siluetu s agregátmi, už odskúšanými, už nejakým spôsobom vychytané tie detské chyby. V prípade nového vozidla sa Maliniakovcom podarilo rozbehnúť aj spoluprácu s firmou Ford Gabat, ktorá je svetoznámym mladičom a úpravcom práve motorov Cosworth. Tak jeho vôbec tiež celkovo projekt skupiny SH ako siluety zaujíma a úprimne povedané, bol nadšený, že vlastne niekto vyrobil niečo podobné, keďže on je tiež taký Fordiak a tie autá oplývajú pomerne veľkým výkonom, takže sme tiež zvolili tú alternatívu variantu, že by tá spolupráca mohla fungovať, keďže my sme vytvorili podvozkovú časť a on je odborník v tej motorovej, takže spraví tam takú
spoluprácu, kde by skutočne to auto mohlo byť konkurenčne schopné aj na európskych šampionátoch. Pekný projekt. Ak by ešte vyšla načrtnutá užšia spolupráca s Gabatom, po vychytaní drobných chýb by sme sa mohli tešiť v budúcnosti, možno nielen na slovenských pretekoch automobilov do vrchu, na lahôdky podobné tej, ktorú sme vám práve predstavili. Vráťme sa však trochu naspäť na začiatok, keď sme sa rozprávali o začiatkoch a následnom fungovaní Hill Climb Racing tímu a povedzme si aj niečo o plánoch a smerovaní tímu v budúcnosti. Plány do budúcna sú také, že na tých kopcoch sa nám darí veľmi dobre, čo ukazujú aj výsledky našich jazdcov. Sú to vynikajúce úspechy a zatiaľ chcem ostať na týchto kopcoch aj budúci rok, ale určite máme vízie ísť aj do iných disciplín, ako napríklad okruhy, napríklad slalomy a nejaké také ďalšie zahraničné preteky. Bolo by veľmi dobre, keby obdobných tímov na Slovensku vznikalo viac. Určite by nielen obohatili slovenský trh automobilových pretekov, ale zároveň aj podporili konkurenciu medzi nimi. Držme všetkým palce a nech vás entuziazmus neopúšťa a prajeme veľa úspechov v novej sezóne.